Účel našej cesty na ostrov Cres bol celkom prozaický. Šli sme skontrolovať jachtu princeznú Kristínu, ktorá po skončení reality show Všetci na palubu zostala zakotvená v miestnom prístave. Na samotný ostrov premáva kompas zo zálivčeku Brestová. Plavba netrvá viac ako 20 minút. Cestou sme pozorovali záliv Kvarner s ostrovmi Krk a Ráb. Ani sme sa nenazdali a už aj vystupujeme. Ostrov Cres s dĺžkou 66 km má rozlohu takmer 406 km štvorcových. Kada neznáš, kud by prie, kada ty se báš nesmíje. Turistov dňom i nocou sprevádza neustále cvrlikanie cikád, ktoré je typické pre celé Chorvátsko. Pusti brige, pa se sjeti kako vrijeme ide leti. Nasmiješi se, to je bar lako. Ne ljuti se, nasmiješi se, eto baš tako. Nasmiješi se, to že...
najúžšieho miesta ostrova, širokého 2 km, máme možnosť vidieť obe strany zálivu Kvarner. Živí se baš krátko, nasmieši se, to želi svatko, nasmieši se i nežalí, jer živí se baš krátko. Z diaľky vidíme zakotvenú princeznu Kristínu pri pravom móle. Na prvý pohľad je vidieť, že o ňu bolo dobre postarané. Sve što trebaš, to sú šále ili neke pážne malé. Aj pri bližšej obhliadke je zrejme, že realitáci pod vedením kapitána Fera opustili loď perfektne upratanú. Pustý brige pa se sjetit kako vrijeme ide leti. Nasmiješi se, to je bar lako. Ne ljuti se, nasmiješi se, eto baš tako. Nasmiješi se, to želi svatko, nasmiješi se i ne žali, jer živi se baš kratko. Nasmiješi se, hej, to želi svatko, nasmiješi se i ne žali, jer živi se baš kratko. Samotná Marína sa nachádza v malebnom údolí v tesnej blízkosti hlavného mesta s rovnomenným názvom Cres, kde možno navštíviť zábavný park s mestskou plážou. I keď pomenovanie mesto podľa počtu obyvateľov, približne 2000 ľudí, je tak trochu pritiahnuté za vlasy. Na naše pomery by sme mohli hovoriť o väčšej dedine, ale už na prvý pohľad je zrejmé, že ide o starobilé mesto so všetkými atribútmi, kde nechýbajú mestské brány, kostolíky a námestia s palácmi bývalých šlachticov, Petisovcov a Mojsejovcov. Písmo moje údeline glasstvo seže, uzmi sve što sa njim dijelim, sve što još me za njeg veže. Leti dalje pjesmo moja, neka plove tvoji zvuci, možda na svom putu sretneš njegov brod u nekoj luci. Leti dalje pjesmo moja, neka plove tvoji zvuci, možda na svom putu sretneš njegov brod u nekoj luci. Typické námestie je lemované obchodíkmi, reštauráciami, ktoré sú zásobené priamo z mora, keďže v centre sa nachádza prístav pre rybárske člny. Nastali su šapaty hutami, otišo je, nema ga više. Kuda leteš, pjesmo moja, udaljine glas tvoj seže. Uzmi sve što sa njim dijelim, sve što još me za njeg veže. Leti dalje Očarujúci aj labyrint úzkých uličiek, ktorý aj napriek veľkým horúčavám prekypuje životom.
O bohatej histórii mesta svedčí valcovitá väža ako posledný pozostatok mestského opevnenia. Na prehliadku sme mali žiaľ len jeden deň, preto sme sa rozlúčili s presvedčením, že sa na tento malebný ostrov určite vrátime. Jazero Vrana je najväčším rezervoárom pitnej vody na ostrove. Zvláštnosťou je, že hladina jazera leží nad úrovňou okolitého mora, pričom jeho dno je pod hladinou mora v hĺbke 74 metrov. Na Crese sa nachádza aj jedna z posledných kolónií veľmi zriedkavého vtáka, supa bielohlavého. Z ostrova Cres sa dá dostať suchou nohou na ďalší ostrov Súostrovia, presnejšie Lošin. Ostrovy spája otočný most, ktorý sa otvára dvakrát denne a prvýkrát sa spomína už v 14. storočí. Tento most je v mestečku Osor, ktoré má veľmi bohatú históriu. Prvé, čo vás tu zaujme, je veľké množstvo sôch s hudobnými motívmi. V meste je hudba už dlhoročnou tradíciou a vďaka mnohým známym chorvátskym sochárom sa na ňu môžete aj pozerať. Keď sedíte na námestí, nemôže vám uniknúť krásna budova miestneho kostola. Z neho každý víkend znejú príjemné tóny v podobe koncertov. Ak máte záujem si oddychnúť, tieto ostrovy sú tým pravým miestom pre vás. Zapívajmo písmu s kojou srdce upožmú.